Feri, mali sme možnosť vidieť tvoju nádhernú módnu prehliadku. Čím si sa nechal inšpirovať na túto sezónu? Vieš čo, inšpirácia, tá je podľa mňa stále tá istá u mňa, čiže mám rád ženskosť, mám rád ženské tvary, rád ženy pozdvihujem na niečo viac, ako sú len ženy. To je samozrejme v tom, že rád ich zúžujem v páse, rád dám vyniknúť im prednostiam. Takže tá inšpirácia v podstate tam stále tá istá. By som povedal, len potom tá charakteristika možno tej kolekcie sa vždy niekam ide posunie. A tentokrát to bolo, dal som si taký motív, dal som taký, že glamour 50. rokov, možno Hollywood. S akými materiálmi si pracoval? Ja v podstate obľúbujem materiály, ktoré používam veľmi veľa rokov. To sú že čipky, sú to hodváby, sú to hodvábne brokáty, organzy, saténové hodváby, šifóny a vždy to ako nejak pretransformujem do podoby, vždy niečo nové sa snažím nájsť, buď možno v kombinácii, že ľahký, ťažký materiál, alebo odľahčený materiál a ešte ťažší materiál. Také kombinácie, ktoré v podstate u nás si myslím, že nikto až tak vo veľkom nerobí ako ja. A čo doplnky? Tak doplnky to je úplná moja súčasť, takže čo sa týka bižutérie štrásovej, to sú Swarovskiho elementy, ale potom kožené kabelky, opasky, takže to už patrí k mojim kolekciám už tradične už niekoľko rokov. Tak ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.